nemecky, aby sme sa naozaj priblížili tej vojenskej histórii, čo najbližšie sa dalo. Takže začíname. Soldaten Habach. Moskete auf die Arme. Zwei Reihen berechnen, Marsch. Tak, postavil som si ich do dvoch. Raz, do dvoch. No. A teraz môžeme začať. Forward, up! Hold up! Together. Forward, up! Zwei Schritt nach rechts. Arm to arm. Vojaci sa mohli postaviť aj bližšie k sebe, že sme potrebovali užiť veľkosť našej jednotky a prejsť nejakým zúženým priestorom. Prípadne, prípadne sa mohli postaviť aj oveľa ďalej od teba, keď nás strieľajú kanóny, aby mi neumierali dvaja vojaci za sekundu, ale iba jeden.